Ľudia, čaute, vás zdravím pri novom videu. Dneska si ukážem, ako sa dávajú módy do Euro Truck Simulator 2. Takže najprv si nájdeme túto stránku. Túto stránku ja vám to dám aj do popisku videa. Sú samé reklamy. V popisu videa budete mať túto stránku, takže kľudne na to môžete kliknúť. Tu vás to rovno hodí, tu máte všelijaké možné prívesy, hoci čo chcete. Ja väčšinou používam auta, aj v dnešnom videu si ukážem, ako sa tam napríklad takáto M8 dáva. Takže ja ešte tie autá, čo ja si stále dám auta, ja nedávam nič iné do toho. Stále si tam dávam stále si dávam do Eurotracku iba tie autá. A ja mám overené, lebo nie každý mod funguje, ja mám overeného, ja to poviem, dodávateľa týchto módov, tak napíšem Gaza a on má módy, ktoré fakt, že fungujú. Ešte sa mi nestalo, že by nejaký mod nefungoval od neho, takže dáme si od neho vyhľadávať a máme tu máte aj kredity a tu je napísaný Gaza. Dáme podrobnosti a stiahnuť. Ideme nižšie, tu sú fotky auta, čo tam máte a tu už sa stále ukazuje novú aktualizáciu, čo robil daný, napríklad teraz tento Gaza, čo tam upravoval na tom. Všetko tu píše, vidíte ešte nižšie a tu je takto pod touto reklamou tu vznikne, že stiahnuť. Kliknete stiahnuť, na túto stránku vás musí hodiť. Tu zase je, že overený stvoriteľ Gaza, dáte generovať. Počkajte chvíľočku, teraz kliknete na toto keď kliknete, už nehodí, väčšinou hodí reklamu a potom dáte naspäť a musí stále takto stiahnuť hore vpravo vám to stiahne. Idete minimalizovať, idete medzi stiahnuté súbory. Ja to stále takto rozkliknem a to najviac, čo má najviac kilobajtov, to si dávam bez tohto tuna. Keď vám to zobrazí takto, keď vám to zobrazí takto, tak je to v pohode, ale keď vám to zobrazí v takomto súbore, tak to stačí len rozkliknúť. Toto Ctrl+C, dáte dokumenty, nájdete si Euro Truck Simulator, nájdete si mod. A ja tu už tento mod vidím, že mám, tak vymažem pre istotu, že by som natiahol nový, lebo dal aktualizáciu, takže dáte Ctrl+C, Ctrl+V, počkajte, máte ho tam, nech sa páči, idete Steam, Eurotrack, zapnúť, chvíľočku počkáme, no už sa tam to zapína a tu máme modifikácie a tu sa zobrazí BMW M8 Competition. Dáme, že dvakrát klikneme, dáme potvrdiť zmeny a ideme pokračovať v kariére a už sa vám načíta ten daný mod, ktorý ste tam hodili. Aj si ukážeme, kde ho napríklad môžete kúpiť. No ja ho tu už mám, vidím, že sa mi to spárovalo s predošlým, aj keď dala aktualizáciu, ale mi sa to už automaticky spárovalo. Takže idete, kde ho teraz nájdeme. Dáme služby, predajcovia ťahačov, tu sa vám zobrazia iba kamióny v tejto hre, ale tu nám máme vpravo otvoriť modifikovanú predajňu. A tu je to BMW, takže si viete dať vlastné konfigurácie a viete si ho upraviť ako vy uznáte za vhodné. Väčšinou pri týchto autách, ktoré máte ako z tejto stránky mody, tak veľa sa tam toho zmeniť nedá. Maximálne tak palubná doska, ako pozerám. Potom si tu viete farbu auta samozrejme meniť. A čo sa tam ešte dalo? Tie kolesa vôbec neodporúčam, lebo to sú z kamionov, tieto kolesa. Ako môžete vidieť, počkajte, to vám ukážem, tak tu sú puklice, to všetko na kamióny sú, hej. Tieto puklice alebo elektróny, ale tu sa väčšinou dajú aj tieto volanty, ale nie na každom aute sa to dá, alebo tu si viete dať niekoho sádnuť, pozerám, že má to ešte aj pekné tablety vzadu, no a dáte už len potvrdiť
dáme kúpiť a vyberete si, kde to chcete. Ja už som, pozerám, že nemám to ešte. Mám ho tu, BMW, takže ja ho nebudem kupovať zbytočne ďalšie. A dáme si správca ťahačov, dáme si BMW M8, už toho riadím, dáme jazda a idete na to. Štartneme. Teraz mám vypnutý volant, takže to neuvidíte tak. Ale všetko pekne funguje, nevadí. Ale čo som vám chcel povedať? Ešte jedna taká finta pri tých autách. Oni sú stále obmedzené výkonovo. Sú obmedzené, takže keď dáte Včko, jedným stlačením stlačíte V, tak ono zapne 4x4 na tom aute. A to je veľmi dobré. To sa vyšší výkon auta. Aj pekne má zvuk. Ale hovorím, ešte to je strel. Ale nemám zapnutý volant, takže to je zbytočne lebo vidím, že aj volantík ide pomaličky na tých šipkách. Takže to by bolo asi celé video. Keby náhodou nejaká otázka, dajte mi to do komentu. A píšte do komentu, aké by ste chceli ďalšie video.